Kreatívne centrum Arténa v Košiciach pripravilo podujatie Creative Lab Doors – dvere do sveta kreativity. Ide o medzigeneračnú audiovizuálnu konferenciu spojenú s workshopmi, ktorá má pritiahnuť tvorcov nielen zo Slovenska, ale aj zo zahraničia. O tom, čo všetko čaká účastníkov, pre koho je podujatie určené, sa budeme rozprávať s koordinátorkou Danielou Čorbovou. Dobrý deň, vítajte. Príjemný dobrý deň, prajem. Pani Čorbová, podujatie Creative Lab Doors sa v názve odvoláva na dvere do sveta kreativity. Čo si pod tým máme predstaviť? No, samotné podujatie je súčasťou širšieho projektu, ktorý má názov Creative Innovation Lab, transferom poznatkov a technológií v kultúrnom a kreatívnom priemysle k modernejšiemu Slovensku. Projekt je financovaný z prostriedkov Európskej únie, konkrétne z plánu obnovy a odolnosti a je zameraný prioritne na podporu rozvoja vzťahov so zahraničnými Slovákmi. Títo zahraniční Slováci sa prostredníctvom projektu majú prepájať s ďalšími zahraničnými Slovákmi, ktorí pôsobia v oblasti kultúry a kreatívy, ale aj s aktérmi, ktorí pôsobia v slovenskom ekosystéme. A už samotný tento fakt vytvára obrovskú príležitosť pre vznik rôznych synergií a rôznych nečakaných príležitostí, ktorý vytvára taký základný kameň a vlastne prvé kroky k takým potvoreným dverám. Zároveň však kreatívne centrá Slovenskej televízie a rozhlasu disponujú excelentnou technológiou a taktiež špičkovými lektormi, ktorí majú zahraničnú skúsenosť a práve vďaka tomu vzniká v rámci tohto projektu obrovský priestor aj pre experimentovanie a pre vytváranie konkrétnych pilotných audiovizuálnych alebo aj audiovizuálnych diel. Program sa nesie teda ako medzigeneračná konferencia, aj kreatívna dielňa. Aké konkrétne aktivity a workshopy sú naplánované? Čaká nás veľmi intenzívny program. V prvom rade by sme sa radi v Košiciach obhliadli za posledným pol rokom, kedy sme projekt Creative Innovation Lab implementovali. V Košiciach sme napríklad experimentovali s umelou inteligenciou v Banskej Bystrici. Kolegovia experimentovali s rôznymi typmi nahrávania zvuku a v Bratislave napríklad s inováciami v oblasti tvorby televíznej reportáže. Následne by sme sa radi pozreli na legislatívu, ktorá by mala byť už priaznivejšia pre návrat zahraničných Slovákov naspäť na Slovensku, alebo teda aspoň minimálne pre obeh mozgov. Taktiež sa budeme venovať aj novým povolaniam v oblasti audiovízie, taktiež aj právo duševného vlastníctva a rôznym grantovým možnostiam, ktoré snáď sa nám teda podarí, že v dlhodobejšom hľadisku podporia vzájomnú spoluprácu aktérov v oblasti kultúry a kreatívy. Následne by sme sa radi premiestnili na Hrebienok do Vysokých Tatier, kde budeme vytvárať novoročné pozdravy zo Slovenska pre svet a zo sveta na Slovensko. Budeme ich aj postprodukčne upravovať vďaka možnostiam, ktoré nám ponúkajú vlastne možnosti umelé inteligenčných softverov. Taktiež budeme vytvárať pre rozhlasov taký formát ohľadom kariérnych a študijných príbehov zahraničných Slovákov a vytvoríme aj videouputavky, aby sme troška tých zahraničných Slovákov predstavili, v akých oblastiach kultúry a kreatívy sa hýbu. Pani Čorbová, ešte by ma zaujímalo, na ilustračných záberoch sme videli mladých ľudí, hovoríte o zahraničných Slovákoch. A akým spôsobom sa vôbec k vám dostanú? My sa pokúšame úplne od začiatku projektu vytvárať naozaj partnerstvá, najmä so spolkami Slovákov, ktorí žijú v zahraničí, ale aj s rôznymi slovenskými školami, ktoré pôsobia v zahraničí a ktorí pomáhajú udržiavať slovenské korene a vlastne najmä vzťah ku slovenskému jazyku. Takže najmä vlastne prostredníctvom škôl a práve týchto spolkov, ktoré pôsobia v zahraničí, sa u nás dozvedajú aj mladí ľudia. A akým spôsobom budú tí kreatívci sa združovať? Aké témy ich majú v podstate spájať? Predpokladáme teda aj z tých skúseností, ktoré už máme, z tých podujatí, ktoré sme realizovali v rámci projektu, že hlavnou témou bude téma spolupráce. Totiž aj zahraniční Slováci prinášajú informáciu o tom, že svet v oblasti kultúry a kreatívy smeruje ku multilingválnosti, multižánrovosti a vyslovene, že spolupráci, ktorú podporujú napríklad aj granty z Európskej únie, ktoré zamýšľajú prepojenie kultúry, kreatívy aj napríklad s biznisom a s vedou. Takže partnerská spolupráca bude tou hlavnou témou a predpokladáme teda, že partnerstva aj do budúcna budú teda, vyzerá to tak, oveľa dôležitejšie ako kedykoľvek predtým. A aké sprievodné aktivity ste pripravili pre deti?
Spomeniem ako príklad jednu z nich, ktorú sa nám podarilo vytvoriť práve vďaka spolupráci Košického kreatívneho centra, Slovenskej televízie a rozhlasu s excelentným lektorom, so zahraničnými skúsenostiami, s Ľubošom Minčákom. Ten je totižto tvorcom takého inovatívneho hardvéru a softvéru, ktorý umožňuje aj malým tvorcom, deťom, namaľovať si vlastné akvárium. A nielen to, oni vlastne môžu vytvoriť aj maľby statických prvkov alebo aj rastlín v tomto akváriu. A práve prostredníctvom tohto softvéru a hardvéru im vieme dať takú atraktívnu vizuálnu podobu. Vie vzniknúť doslova také vianočné akvárium, ktoré bude mať pohybovú podobu, takže tie rybičky aj tie rastlinky v ňom ožijú, začnú sa hýbať. A veríme, že aj takáto inovácia v tomto predvianočnom čase poteší nielen tých najmladších, ale aj všetky generácie. Za rozhovor ďakujeme Daniele Čerbovej. Ďakujem. Dovidenia.